No dnes sa tu robí knedlík, takže Jakubko, snad vyjde nám krásne a taktiež sviečková, tuto sa vytlakom hrnci, no a bordel všade a Adelka ide pakať teraz. Jakubová knedľa číslo 1, krásny výtvor. Tu budú ďalšie 3. No mäsko vyšlo krásne. Naša prvá sviečková, teda ja som bola pomocná sila rezacia a Jakub bol hlavný šéf-kuchár. A tu máme čopu omáčky, čiže sa nám ešte krásne zvýši. Môžeš mi nabrať, Jakubku, som si veľa omáčky. No ešte. Ešte? Hej, troška. Stačí. Knedlík. Tak, knedlík. Koľko chceš? Raz, 3? 2. No 3 asi nie, ten konček mi daj. Ten? Hej. Ten? Ten menší. A 3. Lala. Adel. Tešíme sa. Áno, povedz, ocko podpísal zmluvu. Áno, na ďalšie 2 roky. Juhuhu. Tešíme sa, ostávame vo Švédsku. Ostávame. Tieto hokejové zmluvy na 2-3 roky stále. To je... No, ale máme to, ocko je šikovný náš, takže nebali sme sa o ňom vôbec, že podpíše. No, tak sa tešíme veľmi teraz práve. Volal nám. Ešte raz a ideme. Pozeraj. Adelka sranda. No. Pôjdeme ti podať autosedačku. Takže skúšame autosedačky dnes. Dali nám vyskúšať do auta, že máme si to skúsiť, aby sme vedeli, že ako to, že sedí, že v každom aute vraj inak. Takže posadíme ťa tu, Bubi. Posadíme a vyskúšame. Dnes je krásny deň na skúšanie, že? Adelka zobrala telefón. Krásny slnečný deň. Tu Adelka bola ako v raji v nebi. Tak. Oj. Ono. Musíme vyskúšať, miláčik. Iba skúšame, dobre. neboj. Kukuk. Tak ťa dáme. Bubika. Ja pozeraj, wow. A daj hlava, ne? No už sme doma, pozerali sme teda autosedačky, rozhodujeme sa medzi dvoma a to je Britax a Maxi Cosi. Majú na ne aj celkom dosť veľké zľavy, neviem či to je len marketing, že preškrtnutá cena alebo fakt, ale myslím až cca okolo 100 € aj na jednu aj na druhú zľava. Ja som myslela, že budem čakať na Black Friday, ale tak už neviem ešte, jak väčšia zľava by mohla byť než 100 €. No ale pozriem ešte na internete, aké sú ceny teda a bolo super, že nám ich dali vyskúšať obe do auta, tak Jakub vlastne vystriedal jednu druhú do auta, lebo povedali, že musí krásne zapadnúť hlavička, ale zdalo sa nám, že obidve krásne zapadla hlavička, akurát tá Maxi Cosi bola 360 rotačná a Britax bola 180 rotačná. Pre mňa bolo tá rotácia kľúčová, aby vlastne som sa nemusela nejako vytáčať s mojimi boľavými krížami. No ale uvidíme, necháme si to prejsť hlavou a kúpime či už z toho obchodu alebo online, lebo už Adelka vidím, že už mňaučí v tom vajíčku, už je také LTT. No a teraz... Vy si asi myslíte, že ja jem len lososa, už tretí vlog jem lososa vo vlogu sa mi zdá, ale ja ho fakt mám len raz do týždňa a práve vtedy väčšinou vlogujem. No neviem, či ste videli minulý vlog, tam sme jedli camembert s hruškami zapekaný, s bagetkami. A dnes si robíme znova niečo také, lebo to bolo úžasné. A dnes volíme pesto, švarcvaldskú šunku, plesnivý sír a sherry paradajky. A ja som si neodolala tieto hrušky dať na túto časť, čiže túto spravím na sladko. Čiže tu mám len Filadelfiu, švarcvaldskú šunku, sír, hrušku a polijem si to medom. Takže veľmi sa tešíme na tieto tu bagetky na sobotnú večeru. Vonku bolo nádherne. Adelka mala zeleninové plácky, ktoré už skoro celé sú zjedené. Aj lososa. Mňam? Bolo mňam? Bolo mňam, všetko som zjedla. A toto je výsledok. Znova to vonia nádherne. Tak, ideme pápať dobrú chuť.
Tak toto si ešte určite pripravím, toto mi chutí viac. Je to brutálna kombinácia. Vyskúšajte túto kombináciu určite. Chutí to fakt super. Fakt. Tak je 10:30 a ja konečne dojedám svoje raňajky. Je sobota, som sama doma s Adelkou, Jakubo cestoval na Slovensko, piatok až pondelok, 4 dní. Takže gazdujeme 2. A ja chcem dojesť raňajky, tak dúfam, že nebudem špinavá a že Adelka zatiaľ sa vyspí. Po 2 týždňoch začínam vlogovať. Minulý týždeň mi dal tak zabrať. Ja som sa rozhodla minulý týždeň, že ju naučím na fľašku, lebo ona odmieta fľašku. Už dlho. Ale nebol to najlepší týždeň začať, pretože ona, myslím si, že už jej vyjdú zuby nové, horné. A to začína tak väčšinou 2 týždne predtým, tá taká, ako to povedať, taká zlá nálada. No a Adelka začala mať tú zlú náladu a ja som ju do toho začala učiť na fľašku, čiže som ju vlastne nenaučila na tú fľašku. Trápila som sa zbytočne 7 dní. Ja som už vyskúšala, dievčatá, 4 značky fľašiek. Vyskúšala som to po tme, po svetle, v noci, cez deň, pred spaním, po spaní, spraviť teplý ten dudlík, spraviť to proste s väčším flowom, tečie rýchlejšie, tečie pomalšie. Stojí v sede, stojí tak, že som jej pritom spievala, hombala ju, rukami skoro odišla. Nič. Takže keď máte zaručený tip, ako ju naučím na fľašku v 10 mesiacoch, tak vám budem vďačná. Pretože Adelka začína ísť 28.1. do škôlky. Je polovica novembra. A to sa nezdá, ale to tak rýchlo ubehne, pretože o mesiac už letíme na Slovensko. Potom budú Vianoce, potom ideme ešte na dovolenku, o ktorej vám poviem. A prídeme tu 5. januára a 28. ide do tej škôlky, takže to nechcem nechávať na poslednú chvíľu. Čiže musím ju to naučiť teraz. Ale ako ju to naučím, neviem. Takže musím postupne nejako fakt ju odučiť od tohto tu. Nemusím možno úplne odstaviť, ale aspoň cez ten deň, ako bude v škôlke, aby vlastne mala, neviem, možno, že nebude piť mlieko. Možno jej to nebude treba, teraz rozmýšľam. Dúfam, že sa to zmení. Dajte mi vedieť, prosím, do komentára alebo do správy na Instagrame na zuzana.hofejca. Dobre? No a takže to bolo také a potom vlastne začalo aj to, že v noci ona stále bez problémov uspala, zaspala, hej, som ju nakojila a spala o 7:30, 8:00, ale teraz ja som s ňou bojovala do 9:10 a plakala a Jakub ju nemohol mať na rukách, len ja som ju mohla mať na rukách. Pane Bože, no to bol. Čiže deň bol strašný, noc bola strašná, celý týždeň minulý, tak ja som nič nevlogovala a tento týždeň od 3:30 do 6:00 jeden deň bola hore, až Jakub zmeškal do roboty normálne. My sme sa nič nevyspali. Nič. No, takže ja verím, že tu sú tie zuby, lebo ona nikdy tak neplače, že aj v noci sa zobudila a začala extrémne plakať, že extrémne. No, to sú nám zážitky. Takže fľaška nič, ale jedinú fľašku, ktorú ona vezme do úst, počúvajte, je moja, takú, čo mám s tým cucačikom. Čiže ja som jej takú istú kúpila, píše, že to je fľaška pre deti od 4 rokov. Ja neviem, ale prišla nám dnes, tak ja som zvedavá, či aj túto fľašku bude piť, alebo či len z tej mojej chce piť vodu, lebo mám pocit, že jej tie silikónové veci vadia do úst, alebo gumené, pričom Dudku zase gumenú má. Tak ja neviem, je to proste zvláštne dieťa. Ale nie. Určite na to prídeme, no ale budíš. No a tento týždeň ma aj začal bolieť extrémne chrbát, takže ja som znova sa objednala k fyzioterapeutovi, už 3. tu vo Švédsku. Ale tento vyzerá nádejne, pretože má také dobré recenzie, že ľudia tam písali, že aj po 3 rokoch alebo po 5 rokoch, čo mali bolesť chrbta, tak im neskutočne pomohol. A že tá bolesť už ako nie je, alebo že boli po dopravnej nehode, alebo že spadli z koňa. A tak, no, tak ja verím tomu, že moja bolesť po 3 rokoch odíde. On je aj toho názoru, že môžem ísť do posilky. On to práve podporuje. Čiže budúci rok by som chcela už začať pomaly, pretože ja nemám žiadnu silu, mne všetka odišla. Fakt, naposledy som bola pred 3 rokmi.
No a potrebujem to, lebo Adelka je ťažká, už má 8 kg skoro a jednoducho cítim, že potrebujem posilniť svaly chrbta, ramena, ruky, proste mať silu na ňu, lebo však bude rásť. A ja ju tu stále nosím vlastne na 3. poschodie po schodoch, pretože my nemáme výťah, takže to je riadna makačka. Ešte teraz nahuňaná v zime, nie? No chápete. Takže dal mi jeden cvik, ktorý mám robiť a to je basically kobra. Čiže kobra, ale každé 3 hodiny, 15 krát a musím zadržať v pozícii 5 až 10 sekúnd hore a mám ísť aj cez bolesť, lebo mňa to bolí, čiže ja som preto vlastne tú kobru nerobila. On vraví, že určite musím, pretože ja mám problém tam dole nie s nejakou platničkou. Vraví mi, že to mi tlačí na jednu stranu a že vlastne tam sú nervové zakončenia, čiže preto ma to takto bolí a my to potrebujeme vlastne vrátiť na druhú stranu, alebo teda do stredu a tým pádom ja musím robiť ten opačný pohyb, tú kobru stále. No, takže ju robím, ale určite to nie je každé 3 hodiny, pretože pri Adelke sa to nedá. Takže robím to tak 3-krát do dňa. No, takže to je update. Jakub je teda na Slovensku a robí dom. Už sa robí strecha, už bude hotový, pred zimou vlastne by mal byť hotový, čiže som povedala, nech to všetko natočiť, takže dúfam, že vám tu dám nejaké zábery. No, tak sme vlastne toto celé dobili. Je to zastršené už iba tie konce, lebo by sme sa nepomestili. No a priestor je vlastne taký veľký. No, tátko je, ako budú obrovské tie izby, no. Aj ten krov, aj všetko, proste vyzerá to strašne veľko. Tak toto máš na jednotku. No a vlastne to takto bude jedna izba. Je takto do strechy. Vidíš, koľko miesta vlastne tátko je. Si vieš predstaviť a vlastne miesta je strašne. No, stade bude vlastne druhá izba. Takže veľké. Tu bude vlastne kúpeľka. Tu je odpad, tam sú vetráky, tu bude aj komín hore. No a toto vlastne budú priznané, čiže ich bude vidno, tie hredy. Hej, takže tak, no a to už potom si vybavíme. Takže toto je horné poschodie, no a toto sme vlastne celé robili. A na to ide vlastne folia a tak. Takže takto teraz vyzerá. No a vlastne tento celý box sme robili. Tak to je vlastne strecha urobená. Toto sa už iba musí podokončovať vlastne z dola všetko. No a potom tu bude nejaký previs. Tieto veci sa ešte budú zrezávať, aby to bolo rovno. No a toto je vlastne spredu. Takže tak. Tam sú nízke Tatry. Tam sú západné Tatry. 3 kopy. No, takže tak. No a zapadá nám sluníčko. No a ešte z tej strany ti to natočím trochu. Akurát zapadá slnko. Je obrovský ten dom, vyzerá fakt veľko. No tak ale tešíme sa a tešíme sa 15. decembra, že ideme na Slovensko na Vianoce na 10 dní. 25. letíme naspäť. Neviem, či už máte darčeky, lebo my sme kúpili rodičom, už o tom vedia, aj jedni, aj druhý, tak sme kúpili obidvom ručný vysávač, taký ako my máme Bosch, ale oni majú si myslím ešte lepší, lebo je taký, čo sa dá ohnúť vlastne v strede. Tá palica, si predstavte, tak v strede môžete ju takto ohnúť a tým pádom môžete tak pekne ísť napríklad dole pod všelijaké také priestory, kde sa nemusíte tak úplne zohynať a takto. Takže budú mať aj jedni rodičia, aj druhí rodičia tento vysávač a myslím si, že je to praktický a super darček. Ja teda môj využívam stále, ručný vysávač Bosch a je perfektný. Sme ho dostali, sme si ho kúpili vlastne pod stromček minulý rok. No ale tak to je to, čo som vám chcela povedať, aký bol update, prečo tento vlog vychádza tak neskoro, pretože fakt na to nebol priestor, energia a nič podobné natáčať. No a potom mám ďalšie updaty k práci, k podnikaniu, k škôlke, Ježišku, neviem, keď vám to všetko poviem, ale vítajte v tomto vlogu a začíname. Uvidíme, aký bude deň.
so zubami. Čo to je? Kamera? Áno. No dobre, ránko, miláčik. Keď som to dopovedala a sa zobudil miláčik. Hej, sa zobudil miláčik? Vybúbkaná si, láska? Áno, vybúbkala si sa? Povedz, komu idú zúbky, koho trápia zúbky, že? Už sú tie dva horné také úplne, že vybuchnú každú minútu. Už sú úplne biele, vidno ich. Z pozadia sien, tak uvidíme. No, tam zúbky, áno. Povedz papa. Čo? No. Tak aj Adelka vás víta vo vlogu. A ideme gazdovať. Hip, hip, hurá, Adelka pije vodu. Tejto fľašky, lebo má rovnaký tucačik ako moja. Pila asi viac vody, než jedla. Prvýkrát. Áno, Adel, že? Konečne. A normálne do toho skúsim dať aj mlieko. Uvidíme, čo to spraví. Ouá. No čo, najedené sme. Ja som ešte kurácie stehná na paprika. No a ideme do... Kde, Adelka? Do knižnice ideme. No, aha. Normálne potiahne. No už ideme, pozrite, aká krásna modrá obloha, ešte je slniečko nám vyšlo. Takže máme o 2 hodiny neskôr, sú 3 hodiny teda. Tu je Adel. Boli sme v knižnici asi hodinu, potom som zašla do obchodu kúpiť si proteinové tyčinky, lebo doma nemáme žiadne a v prípade núze je dobre stále doma mať, kebyže je Adelka napríklad tak zlá, že proste nie je čas na jedlo. A ja kúpujem barbelsky, tu vo Švédsku sú stále 3 za 6 eur približne v zľave, čiže myslím, že to ešte vlastnejšie vychádza než na Slovensku inak. Ale tá radosť, keď vyjde nová príchuť, tak vyšla gingerbread vianočná. Asi ju otvorím, lebo ako nachodila som, ukazuje mi 7 km, fakt, lebo v knižnici sme boli a potom som myslela, že prídeme domov a doma bude spať o 2:00, ale zaspala v kočiku, takže som ešte chodila do 3:00 kvázi a sme doma, takže mám 10 000 krokov už, super, som rada. Ma riadne vyštípalo, lebo fúka, ale zároveň svietilo slniečko, takže to bolo také príjemné. No a máme 10 knížiek vypožičaných. No, Adelka už si našla prvú, ktorú ide čítať, neviem. No a tu máme ešte ďalšie. No, také všelijaké som so zvieratkami zobrala. Nejakých 10 knížiek, tak musíme ich dávať postupne, pretože, no. A už sa teším, pretože aj Jakub to číta a tiež sa viac aj on učí z týchto knížiek, hoci sú to detské knižky, ale človek sa učí. Jednoducho stále nejaké nové slovíčko a ja sa stále naučím nejaké nové slovíčko z detských knížiek, takže super. Takéto zvieratko, neviem, hej, všetky. Takže je to paráda. A táto herečka so švédčinou, nebudem mať problém. Stále mi to ide švédština, ale je to švédčina. Neviem, sa mi to hodí. Takže a mám tieto Banana Dream, milujem. A teraz som zbrala cookies a karamel ešte. No a toto ale nie je ešte pre teba, Mojík. My si ideme dať teraz snack, sú 3 hodiny, nejaké ovocie jej dám. A ja si idem dať kávu a toto. Tuto. Inak tip, toto mi vybehlo na Instagrame, na knižky. Ono je to ale na taniere, takýto organizér na taniere z Ikei. A bol veľmi lacný, už neviem koľko stalo, možno okolo 3 eur alebo takto. A tam práve na Instagrame som to videla, že to využívajú na detské knižky. Takže je to parádne, podľa mňa. A fakt lacné. Ale keď to mám takto, že dole, že mala to tu, sú ešte 2 knižky, tak ona všetko povyberá všetky knižky a hraje sa s tým, hej, a berie to do úst, takže musí to tu byť zatiaľ hore. No, ale pre staršie deti možno by to fungovalo. Taký organizérik. Cíti tam Vianoce.
Cíti tam Vianoce. Ale nie je to Adelka. Ale nie je to určite najlepšia ich tyčinka. No, napapané sme. Hej. Popratané tak troška a ideme teraz volať babke a prastarkej a potom pôjdeme spínkať. A potom pôjdeme do toho mesta, dúfame. Tam je áno. Ideme zájsť do obchodu, pretože zajtra, ak Jakub príde o 4:00 po obede, tak chcem mu spraviť koláčik, takže bude to aj pre vás inspo, lebo je rýchly, nepečený, dá sa spraviť aj fit verzia. No a jemu neskutočne chutil, takže ho chcem trošku potešiť, keďže makal na tom dome, stále maká. Poviem vám, aké ingrediencie vám bude treba, lebo večer to budem robiť, keď Adelka bude spať, nebudem veľa rozprávať. Čiže treba mascarpone jednu rikotu a jeden tvaroh, toto je jak tvaroh, roztierateľný tvaroh. A ešte nejaké sušienky. A my teda volíme tieto biskov. Čiže ak to chcete mať viac fit, tak nahradte mascarpone 2 rikotami a tvarohom a sušienkami nejakými bez cukru alebo takéto nejaké, viem, že existujú. Takže to a sladí ja budem medom a vanilkovým cukrom a navrch v recepte bola pôvodne roztopiť čokoládu, ale ja som to len posypovala kakaom a Jakubovi to úplne stačilo, takže som rada, že nechcel čokoládu. A večer, keď Adelka pôjde spať, tak stačí len to vlastne všetko zmiešať. Krém, že netreba vyberať ani mixer, nerobí to hluk, nerobí to špinu, v jednej miske len zmiešate a dáte do formy. A čo? No uvidíte postup, ale cez noc je najlepšie, keď to stojí. Som si kúpila tieto tortilla pockets, pretože ja už mám tak dlho chuť na pita kebab. Keď ste boli v Grécku, tak určite si ho teraz vybavujete. A už takú dlhú chuť mám na neho, si ho musím vytvoriť, čiže myslím, že toto mi tak celkom bude fajn na to. A pizza tortilly, keď na rýchlo treba nejakú večeru, tak aby som mala. Dobre, čas máme 20:54, uspávala som od 7:00, asi do 8:00, dvakrát sa zobudila pomedzi to, ale už spí a dúfam, že už definitívne spí. Takže robím do takého malého plechu, vyslala som lotuskami, tu si idem spraviť krém, mám veci, potom idú znova lotusky, znova krém, znova lotusky, znova krém a posypete kakaom, čiže easy peasy a máme to do chladničky. No, takže je to tu. 2 lyžice som dala medu. Tohto medu, vanilkový cukor 1 lyžičku a potom rikotu, mascarpone a ten tvaroh nízkotučný. Poriadne premiešať a pôjdeme to vrstviť. Dobre, ideme vrstva číslo 2. Raz, 2, 3. Z tých dávam takto. Raz, 2, 3. Tak a ideme vrstva číslo 3. Takže znova lotusky, krém a už len potom posypem kakaom. V recepte bolo čokoládová poleva. Ale myslím si, že keď dáte lotusky ako ja, tak sú dosť sladké. A tým pádom stačí len kakao. Tak. A krásne to. A úplne vám to fakt stačí a bude to sladké až. No, super. Dáme do chladničky. No počúvajte, ja nepoznám väčšieho labužníka jogurtu, ako je naša Adelka. No nie, lebo mi zamaskáš kameru, Lasik. Ako ja tak... ja jej tak nerada dávam jogurtské z toho, že všetko je potom špinavé. Ale ona ho miluje. Ešte dupľu asi, že hej. Ešte dupľu. No, ja papám tento koláčik zo včera. Jakub bol doma hodinku teraz, chudák už išiel na tréning. Aspoň sa uvidel s Adelkou teraz len 15 minút, pretože my sme boli v Pane Bože, my sme boli v Opna Forskulan, v tej škôlke pre bábetka od 1 do 2 a potom hneď na prechádzke, kde mi zaspala v kočíku, takže to je ideál. No a teraz už je 3:30. Takže Jakub išiel na tréning, chudák, musí to nejak zvládnuť. Je unavený, lebo už o 3:00 ráno vlastne odchádzali na letisko v Krakove, takže verím tomu, že je unavený. Aspoň som ho potešila touto energiou, tak si dal ten koláčik, no a išiel. No a my čo budeme? Teraz sa už budeme už len hrať. A tak ďalej robiť večeru o 5:00, že hej.
No, a ja znova som dneska necvičila, lebo nebol čas. Ešte tu boli do obedu Mírka s Radom pozrieť Adelku, aj mňa. Takže ešte s nimi som troška bola, takže taký bol. Celkom rýchlo nám beží tento deň. Že Adel? Že sme si dneska nečítali knižku, tak ideme si čítať knižku nejakú. Z knižnice už sme asi 4 prečítali. Znova nejakú novú. Mňam výborný je ten dezert. No. Inak Jakub mi vravel, že 3500 klincov zatlkali s kladivom tie dosky, čo tam vlastne dávali, čo som vám ukazovala tu nejaké videá. Takže toľko klincov zatlkli za tie 2 dní, až necítia si ruky, že úplne opuchnuté ruky. Tak ako verím tomu. Bolo to náročné. No ale krásne im svietilo slniečko a vravel aj Jakub, že vlastne celý ten náš pozemok, že je krásne vysvietený, že stále tam svieti slnko. Takže z toho sa veľmi, veľmi, veľmi teším, že je taký slnečný a máme asi tak najvyššie strechu nad všetkými. Miláčik, čo bubí? Viac jogurtu. No 20. november máme a nám dnes prvý deň poriadne sneží. Už vidíte, tam chodníky sú odhrabané, teraz už chodil ten odhrabovač snehu, auto. Takže môžeme ísť počíkovať v takom snehu. No, Adelka je tu, je napapaná a my si ideme robiť narýchlo špagety carbonara. No, dobrú chuť. Ňam, teším sa na nich. Ďakujem. No ale vonku je taká kuca paca, že my sme dnes nešli ani na prechádzku. Lebo tak fúka aj vietor zároveň. Takže namiesto toho sme sa rozhodli s Adelkou, že ideme piecť. No piecť, to budú len také narýchlo mafiny pre ňu. Ešte aj Adel tam je. Čiže našla som, že je tam banán, vločky, jogurt, ešte niečo tam bolo, počkajte. Banán, vločky, jogurt a vajce, jedno vajce a oni ešte použili vanilkový extrakt, med a čučoriedky, ale to ja vynechám všetky tieto veci. Čiže bude tam mať len banán, jeden banán, pol hrnčeka dám vločiek, pol hrnčeka jogurtu gréckeho a jedno vajce. Ona inak miluje jogurt, takže 10% ten tučný pre ňu kupujem. No a uvidíme, čo z toho vznikne. Na 180 stupňov do rúry. Mám silikonové tu formičky už nachystané, takže tak. No a predtým, ešte než ukončím tento vlog, tak vám chcem trošku porozprávať o tom, o vlastne celkovom tom mojom live update, čo sa za posledné dni dialo, pretože inak všetko ide do blendera, ak by ste to chceli vyskúšať. No, takže dialo sa to, že škôlku teda má Adelka, ide od 28.1. do škôlky na 15 hodín týždenne, alebo menej je to podľa nás. Ja hlavne potrebujem na to, že ak by som začala to cvičenie s deťmi, tak na tie 2 dní, aspoň po 3-6 hodín, že by tam bola, možno ešte na 3. deň a ostatné 2 dní s ňou možno budem doma. Uvidíme, aby som si aj už konečne pripravila nejaké veci. Asi viac hrušky chce. No, takže tak, s tým, že do roboty pôjdem až 1. mája a od 1. mája už by išla teda do škôlky na 40 hodín týždenne, klasicky, ale ja by som išla do roboty len na 75% a zvyšných 25% by som ďalej pokračovala to cvičenie s deťmi. Teda ak sa to rozbehne. Cvičenie s deťmi budem, Hruštička, cvičenie s deťmi som chcela začať od januára, ale bola som pod tak strašným nátlakom a stresom, že som si povedala, že nie, až od polovice februára začnem, pretože vlastne neskutočne dlho trvalo, kým mi schválili firmu. Už je schválená, som CEO. No takže to je jedna vec. Na daňovom úrade som prihlásená na dane, OK. Ale teraz ešte s ďalším úradom treba prihlásiť, ak chcem názov firmy, meno, lebo teraz ja len vlastne pod môjim menom sa volá firma ako ja. Tak chcela by som vytvoriť meno a zároveň dať aj tú ochrannú známku, že nikto ho potom nemôže použiť. Potom, teraz dnes mi konečne schválili banka účet, že mám už firemný účet, takže hurá. Teraz robím tú webovú stránku, tam treba dať online rezervačný systém, potom nakúpiť materiál. Ešte pomedzi to stále vlastne sa učím ohľadom toho cvičenia s deťmi, čo sa dá, aby som sa zlepšovala aj ja sama.
a švédčina. To je ešte kapitola sama od sebe, to dá celé do švédčiny. To je kapitola sama o sebe. Áno, chcem si to prejsť aj určite s nejakou buď švédkou, čo tu mám kamošky, alebo potom normálne možno si aj zaplatiť nejaké to doučovanie a prejsť si to, aby som bola vlastne dobrá. Chcela by som to mať čo najviac. Švédsky. No Adelka túto noc nespala od 2. do 4:30 a budila sa predtým potom každú hodinu. Ja dúfam, že z toho zuby. Dúfam, lebo už neviem, no ale nevadí. Nie, to som chcela, čiže nejak sa to tak rysuje, ale ide to strašne pomaličky všetko. Áno, lebo na každú jednu vec treba jednoducho papierovačky, čakať za tou osobou a tak ďalej, takže je to také, no. A ešte marketing je kapitola sama o sebe, Facebook, Instagram a teda asi viac hrušky. Vôbec neviem, ako to vlastne spravím a že či stihnem to nejaký marketing tomu dať. Vôbec toto neviem, hej. A či vôbec do toho investovať, alebo či radšej začať len v tom priestore, kde to mám, že len tam vyvesiť plagát, viete, taký ten old school systém spraviť. A že dúfať, že sa prihlásia 2 ľudia, no ale snad 2 sa prihlásia, nie? A začneme. Každý musí nejako začať. Áno, Adelka, hruštička. Prosím. Čiže tak, to je ten celý update. No a ja idem spraviť tie mafiny. A držte mi prsty. A vidíme sa v ďalšom vlogu. Idem sa venovať Adelke. Majte sa krásne, nezabudnite na like, odber, komentár, pa. Celkom pekná hmota. Výborne. Chápete, ja toto môžem spraviť?